Rodinná farma je podľa mňa to, kde sa deti od svojich rodičov naučia starému poctivému remeslu. Ja si myslím, že keď človek robí niečo v menšom a robí to tak trošku pre svoje vlastné živobytie, aby prežil, tak je v tom istý kus poctivosti. A keď sa niečo robí poctivo, tak to je väčšinou lepšie. Myslím si, že je naozaj nevyhnutné, aby štát podporoval rodinné farmy, pretože nemalo by nám byť jedno, čo jeme, aké potraviny a kto ich dopestoval. Ja si myslím, že tí menší farmári a tak sa snažia vyrábať alebo dopestovať ekologickejšie potraviny, práve možno aj preto, že sú ľudia, ktorí sa zaujímajú o ten pôvod potravín a nie je im jedno potraviny, akého druhu konzumujú. Záhradkárov je najdôležitejší ten, že ľudia vlastnou prácou vo vlastnom voľnom čase sa hýbu, pretože záhrada, okrem toho, že si dopestujete základné potreby, zeleninu, ovocie, kvety, vinič, tak vám dá to, čo vám nedá žiadne ovocie, zelenina, ktorú si hotovú kúpite v hypermarketoch, to je pohyb, to je pobyt na čerstvom vzduchu, to sú medziľudské vzťahy medzi susedmi. Toto všetko vstupuje vlastne do toho, čo konzumujete, nepreváža sa, zbytočne sa nepoužívajú pohodné hmoty na jeho prevoz, ale je konzumovaný v mieste, kde sa vyrobí.